Prvé pokusy o vzlet Michalovej Cessny. Otakar Mária, Udo František Oto. Ten prijímací môže aj v lufce litať na tých drótoch. A v slaky? Teraz idem. Čo sa prihodilo? Musíme hľadať spôsoby, jak sa to napája. Čekaj, a to čo chceš tam s motorom? Napojiť konektory do sebe, ne? Prijímač? Na regulátor? Joj! Vrtuľa akurát. Máš sáhnutý plyn? No piče za druhý konvoj. Jak tam dáš 2 ruky? Taký veľký trub a 2 ruky tam je na štúric. A predtým som to robil bez vetrovky. Bolo to tam iskria. S takým zamaznutýma palcami to tam... Ale co pcháš tam? Prijímač do... Zdroj! Pohodné baterky. Jo, tam. Ale nepípnú. Už pípnú. Teraz trošku zo tylu. A ten prijímač nechaj voľný. Teraz toto vypadlo. Si boha to pinzetu. Tam ju máš medzi nohami. Bez pinzety neposkladám do pičia. Keď blíže musíš prísť. Je ti zima, dievčatko? Čo ti je? A neťahový máš na one? A nie, povyšené. Servome zase. Keď je skočené do pôl. Kde máš šubolák? Patrol tak ruku dokáhne. Perše by mi ušol, nezamrznúť ten nit. Ale čakaj, to tu ešte. Čo? Tady treba dať člapnúť. Desne. Ty kokso, žima jak v ruským filme. No, zase spadla piča. Ledená trojka. Matka. Čo? Dá rovno tu do šnihu, takže, ne? Je tu. Kde? Tu je nit. Táto s takýma zmaznutýma rukami, ja to jebať môžem robiť. Vidíš, aký malý motor si kúpil? Nie, ale to nie je na šírku, ani na šírku nie. Ale tak na... Pojde tam, stále už nie sú, pôjde. Ja aj malú golu, som sa do nej pripravil na špietu. To len tak s prstami pri... No, teraz to ten daj. Aj to tam je spadne.
Foťakom vo vrecku. Správa. Toto pozúra. Co sa treše? Nič. Hore, ide hore. Koleso chodí. Nie tak, zvihni ho. To predom musíš plachiť. To má už turbo zapnuté. Startujem. Do toho šnihu to skúsiť položiť na to. Kde? Táto v snehu nevídeš. Nevíde, ja... Tak tam choď. Však poď do snehu. Ale to sú mantinály, nie? Z toho šnihu to dám. To sa pochodí, na to by to podúhol. To je prejde to. Môže po snihu. Zbúvak me nepriniesli do frasa. Na čo? A nedotáhnuté krídlo. Ja som docáhnul. To točí. Krídlo som docáhnul. Ja len tak. Ale ja som do... Co máš tam ide? Tak oko. Počkaj. Nie to ťa práco. To nič, aspoň to skúšame. Tam vidíš, že nemá to rýchlosť, neodlepím. Počkaj, tam. Ešte zmenšej diaľky. To po tých istých koľajach by som musel ísť odhárňovať. To trebalo lopátu. A tak kúkam, Mišo. Na rybníku to hory, poď. Hory na rybníku. Hej, pomalu. Tlaky ešte pohli. Ale nedávaj vztlaky teraz tu. Zadať korovka, že reaguje. To je dobré. Veľký odpor, dáva. Chcelo by vypratať sníh. Nie, čomu stáčaš? On sám. Tak ho musíš trošku... Dáva, to veľký. Ideme. Dávaj, naplno a jeď. No, baterky nebudú. No však ešte raz skúš. Tak aspoň dojdeš ku autu. Jaj.
Počkej, kad si ma ešte tádzi. No ale takto, vidíš. Kokso, ale to má riadný ťah po tým šíru. Znáš, aký to má ťah? To biedine Toto tak. už štartuje na 10 metroch. Keby tu nebol ten mantinel, to je úspratami tam. Rozumieš, začne už sa rozbehnúť, vylezť na plochu, tu by nabral rýchlo, až by pošla. Teď dnes tam mať štartovať a tak ďalej. Ale ruky už mám také jak cesty. Povedz. Okay. Toto, že to po ľade šmíka, nedrží Toto stopu, dúfam, že to strašne šmíka. to treba rovnú plochu. Ale krytielku prečo máš tak? Ja to si takoj bude točiť do vývrtky, do ľava. Sa potom serva mám vymenené. Však daj, jak môžeš mať serva vymenené? Daj paku. Nie, len Paku daj doprava. Trimer len posunutý. Dobre. Trimer byl posunutý. Si boha, kažem. Tam? A vás poprosím, takto tam takto. A pásno, tak každý lehne. Každý lehne, hlava nie hlava. Počkaj, Kimko. Vietor. Žiaden. Pajci umarzajú. Vidíš, aké vetry budú doraz. Anténu sa vycam. Motorovku urob. Motorovku. Dielka. Вечную память. Дай фотик. Dielka v strede. Môže byť. Výška.
Pačkuje všetko. Výška, tlak, teplota, rostný bod. Keď to Michal, to už teraz nie. A ťažisko si skúšal vôbec, Michal? Ulap. Kokosiny, tu trepeš. Zdržuješ bytočne. Hej. Dobre, ty spánečku. Že nikda také nebolo. Motorovku! Daj pokoj z motorov. Motorovku! Nepodstatné. Motorovku! Buď to letí, alebo neletí. Tak čo? Ej, táto nám vyčistí to normálne samo od sebe. Ja tu kúlev nevidno, kurňa. Treba okuliare, či nie? Pre istotu. Pôjde to rovno, či nie? A peršiu dále. Ej, to bolo tesné. A nie do slnka. Vytrím. Milujem. Ej, jaký skok. Cestná vytasná. Mám to potáhnutý trimmer na polno a ide to dolu. Tak ti to ide hore, človeče. To som zrobil ja. To ten duálsky motor? Ty koks, jak to ide. Ale zvuk to má perfektný. To premet? Výkrut. Či výkrut? Ja nevidím v hľadačiku. No. A vy také problémy robíte s mojím piperom. Kukuľu musíme zavolať, najvidí. Koho? Kukuľu. Aha. Krásny. Pánové, Ej, zabudnúť. šum svistu. Zabudnúť. Normálne jak motor, benzíňak, ty, kuličom. Tam máš deci, kde tam ideš? Tak to si postrel, Michal. To nemohla vytrímať taký naraz. Videl, či jak pristával. Mne by ani nenapadlo do piči v takej situácii, jak klapka teraz do piči. Ale tak si som to, hej. No tak tu hľadal takú kutu. Na co, ty si se pristal, s ním a mal vyrovno, tak se pristal. Nie, po zemi? Nebudeme ďalší ďalej? Nie! Letaj nad vodou, keď to spadne, nič sa nestane. O, to, počkaj. Ja ho nevidím, vieš? Jak nevidíš? Pravo je. No nie, len letaj. Je na tebou. Dobre. Vieš, ale ťažko ti sa ďalá. Absolutne. Vôbec neviem. To taký opar je, nie? Vieš, ak pre chvíľku to mu zarezalo do trúbky. Robil drážku. A tam dačo v tom snehu bolo, čo si na čom to odrazil, nie? Aj. To teče tu. Na ľuďmi, ale... To ľudia, nie? Tam napravo máš tu do placu. Milan, ale aké to je? Perfektné. A na ťažisko?
Na to wszystko? Ja nie znam, dobre. Nie na bedu tam je, bo tam je modrá obloha, nie? Tam, Hej, tam je to? tam je otvorené. Nemáš tu červenú izolačku? Mám. Tak. Nič, tam to je živé, vieš. Ty máš jak na poplynu lietať, zhruba. Preto to je na polplynu, áno. A vraj, že to lieta na trojčlánok. To pozri, jak to letí, aha. Teraz je. Počúvaj, má tam 10 kamionov a letí to na trojčlánok. Koľko je tam kamionov? Jeden je založený. Ale ja som tam videl 20. To je také, že jeden Smerovkou jak? normálne. Som si tam všimol, som sa pýtal Milana, či mu nekopol, lebo to taký Hej, rytmus tak ten presne, sa to deje. čo odlačí. I teraz tak vidno. Teraz nie. Teraz som to videl, kšik svoj. Milan sa na baze vyťahne aj svoj, nie Milan? Tak jak? Milan, stačí, neviem, Myslíš, že to pôjde aj do výkrutu? Hej, malo by, ale chod do väčšej výšky. A čo? ale toto je červené akurát vidím. Aj toto je balzový prekryt, nie? Izolačka červená. A Tinka s tým robil vykruty. Dobre. Ja som ho na chvíľu. Prolomené. A prišiel pilot. Pán Jakin. Ideš pristať? A to budem dlhý, to budem Ale dlhý. stámať pekne. Jasné, ešte raz. Tam práve, že si mohol do toho neporušeného snehu. Ale tam Maďal, pozri, tam Maďal radšej. Opačne? K nám? Lebo tu máš rozchodené, tu máš dole zamrznuté. Dobre, tak sa Ideš po nefúka vetre. vôbec. Dobre je. To jak ľahko, parád. Škoda, že netrafil taký kríž. Ja také chcem. Nádhera. To je na rade. Ja pôjdem ešte raz hore a pristanem ešte raz. Tam. Nechce ísť. Sláva, materka. Dobrá je. Hej. Ty si nás plne pridal. No, musí na preprchu na tom odpad. Ale na tej folii sa šmíka po tom snehu perfektne. No ale musí nádať o tom. Hej. To je balzovianka trup. Hej. No, čo je tam za motor, Marcel? Axi 28, 26, 12. Nepoznáš? Asi som ešte predčerom sušil doma. To ten za 500? Ten si zalítal toto? Tak by mal asi. Sem s tým lietal, nie? Dobre. Máš nastavené vyváženie bielej farby. Mám vyvážená barva. Na tomto displeji uvidíme strašne veľa. Mne sa páči, že to videá, to všetko, Jo, to líte takto. Rabuško, nezapínej, aby tatínkovi nespadlo to veľké letadlo. Víka to jak z praku. Ani nič nevidíš. Dobre, na čo vidieť? Nie. Biele je. Arce, daj mi ako lopatu, nech odhrne sneh. Ty sa riadne v tom vyžívaš. Ja som to stočil hneď už. Bolo tesno. Tesno, že vonku. Aby ti nevypol motor. Totálne. Tam harky. Šikovný chlap. Janík je trumbát. Ešte po zemi prídeme tu. Zdecho. Mám ťa, mám na sedadle. Nech sa zatočí svinia. Kurtulu. Idem tam ľavo polož krídlo, ľavé polož krídlo a zatočíš skôr. Nemá to kolecka? No. Zatočí sa Krydielkami, nemôžeš to? Tak sa mi dá, že som zabudnul prijímať prilepec ku suchému zipku do ryti. Nemáš tu šrubovák? Nemám. Treba by zdvihnúť skrdlo a prilepiť ho. Pokým s tým? Však nebudeš robiť one. A
Takže jedine... Ale tu nepríde, neviem. Odchod tam mať! Poďte tu! Len čekaj, Michal, nech Materna sa stihne pofotiť. Chyba nie je to vyrovnané. Co? Nemá. No dobré je. To je kvôli tomu? No. To nech kontroloval koleso, kurva. Teraz máš jedno na tom rade. To si budú aj tak šmíkac. Ideme to asi začne rozbúram šmík. No nič, ale takto mi musí potom navigovať skadece. Co? Šíre nie tu, šíre bokom. To musím dať jak stade tu naletávať. Nie, Stávať ďal. tu, tak, po dĺžke. Radšej stade. Založ, daj. Založ. To letí ako správku. Pred nami. Okej, to mi trímujem. Tak, a to pred nás. Neťahaj tak. No. Neťahaj. Hej. Slúšajú. Na rybníku lietame, Mižo teraz líta z Cessnu. Všetci, hej. No, tu budeme ešte pol hodinku asi. Stúpať na flaku a nie výškovku. Jak chceš. Nie, dobre. Hej, perfektne, ešte jedna baterka je. Čau. Dobrá, hej. Dobre. Čau. Tak, to je ono. Vysoko. Nie, neťahaj. Kameru tam ten... Neznám, čo skôr mám skladať. Musí to proste byť vieš. Daj za akú nočku, si pomôžem. No. Ja som mal Mercedes Vito. A už len paličku do zadka, bo... Ja som mal Mercedes Vito, ktorý bol od nova. Co je to? Ja som ho jak nový naštartoval tá... Model. A potom vyšlo. Tako som možda prídem Len rozdelito za víč. Príprava je dlhá, led je krátky. Však vidím. Led je vzlet a k zemi. Vole sa ukazovali všade. To je Tibor, však to tvoj otec.
Áno, počkaj. Počkaj. Ja som blízko, strašne zdáš. No, teraz. Teraz lajku. Mohol by označkovať Ero znútra, no. Položili to na bravo, na vážnosti. Hej, Dora, dáme. Ja ešte poserem z toho psa. Dobre mu tam poceplo. Co ty, že posereš, ale ja už som še posral. Toto ja vyberám. Môžeš na nás zniva? Toto? Či nie toto? To nemáš označené? Máš ho tak daleko. Slociš ho. R-ko, L-ko? Nemám označené. Vyradni kľúče. Do hore na polikliniku. Keď toto kľúže, a zlý muši ako zaujímavé. Hej, no hej, no. Tak tam... Ja koleso, do šňu, hej. Už ho zabudnul, že opravoval. Len ranvaja není momentálne. A čo nezrobil si mu toto? Teraz ktoré? Peršie alebo druhé? Klikavky. Á, Dio. Nebudú vadiť do tej izojoviny. Čo? Nebudú vadiť. Čo? No poďte ešte toto, lebo ja som doniesol ešte gumu, keby trebalo to prúžiť. Oni by hlavne še nemali spadnúť. Za to tam má dobre, má tam provázek. Tak. No len vyskúšaj, či sú dostatočne tvrdé. Toto by nemali robiť. Tá, však za to je tam guma. Len či Ale to raz si mal dať. Netreba Tady si mal doraz. dať. Mal si dať tak a teraz silou. Len Že by vyskúšaj, že či je to chodilo len dostatočne telo. tvrdé. Nebar. Hej, jak môže Ja by chodiť som len dal ešte telo, gumy. keď A síce ono má nábeh, takže zle mali má by. tak. Ale dal by som gumy ešte. Dal? No však, Daj jednu gumu však ešte. mám gumy, neznám ze. Máš taký brus do kubuzáci to zvieť, či toto zaujať. Rozumiem, že podfúkne si a máš brzdu. A ideš na čumák. A výškovku pritiahni. On tak. Čo to, že urobíš do ženy toto? Však vlastne si šmykať. Tam ísť do malého snehu. Dobre, dobre. A co? Hlavy? Bolo ty ti veľký rozdiel. Co menšia? Už si mal plný plyn pridať takú, nie? Áno. Lepiť za smerovku, plný plyn a jej, ono to letí. A ja idem prátať, zajdem po cestu. Milan, jaké to je? Fantasticky to vykáže. Ale teraz. Fantasticky to vykáže. Vidíš, o koľko je urob vodorovný led? Však púšťam, výškovku nejazím. Pomohlo asi toto, nie že som dvihol výškovku. Pozri, teraz som ho pustil. Áno, tak má letieť. Len som nestihol vzlet. Lebo ste sa poponáhľali. To silou nemôžeš aj skrátiť. Ako bere do zatačky, keď tu ideš? Smerovka. So smerovkou, ne? 8 minút približne merajte. Luho kúka. Urob nízky prelet. On tak je so Sivindom, že tak si šmykne po žemi a hore. Jaňo, ty fotíš? Či Adrián fotí? A nízky prelet, vyskúšaj.
Ale s tými lyžami je úžasný, nie? Nádherný. Pridaj, pridaj! Jaj! Pozor! Aha, brzdové klapky. Videl si to? Dobrze. Masz nic. A idź na Tukański tu dolewa. Milan, nemáš ešte jednu kartu? Nie. Píše full. To je. No to co za kartu tam masz? Som dal len, vieš čo, len 212 kilovú. Ja len 100 fotky zrobil. Aha. Ja som zrobil za 6.